Prečo rovnaký recept s iným tukom nefunguje? Keď pripravuješ bezlepkové maslové cesto, je dôležité okrem množstva tuku v ceste aj to, aký tuk do cesta použiješ. Každý má trochu iné vlastnosti a vo výsledku okrem štruktúry cesta pred pečením ovplyvňujú aj výslednú chuť, jemnosť striedky, vláčnosť a často aj farbu hotového pečiva. Poďme si ich teda jednotlivo v krátkosti predstaviť. Maslo dodáva bezlepkovému kysnutému pečivu jemnosť a chuť, ale vyžaduje správnu konzistenciu, inak ho budeš musieť do cesta zapracovať veľmi dlho. Ghee je teplotne stabilnejšie než maslo, zvýrazní a dodá jemnú orieškovú chuť v pečive a napomôže chrumkavosti. Bravčová masť zase zjemňuje striedku a robí pečivo vláčnejším a vďaka svojej chuti sa výborne hodí do slaného pečiva. Neutrálne tekuté rastlinné oleje ako napríklad repkový či slnečnicový zase predĺžujú vláčnosť a trvanlivosť pečiva. No a kokosový olej sa v ceste zase správa skôr ako shortening. Pekne sa s ním síce pracuje, ale vo výsledku často vedie k tuhšiemu pečivu. No a ktorý tuk používaš v bezlepkovom pečení najčastejšie ty? Napíš mi dolu do komentára a ak si dala tento rok záväzok naučiť sa piecť bezlepkovo, v mojej Hero komunite nájdeš rozsiahly článok aj so všetkými mojimi praktickými tipmi. No a ak sa radšej učíš piecť naživo, už 21.2. robím základný kurz bezlepkového pečenia v Žiline. Pre viac info mi napíš správu a nezabudni ma sledovať.